portál eZlab prostredníctvom svojej facebookovej stránky v spolupráci teda s Mozovaným Trainings Fitness Authority dal zdieľať nasledujúcu informáciu, ktorá vlastne bola takou uputávkou na udelenie titulu Najväčšia osobnosť v histórii samostatnej slovenskej kulturistiky. Rozhodli sme sa, že ľudia, ktorí budú zdieľať túto informáciu, sa dostanú do žrebovania o zaujímavé ceny. V tomto prvom žrebovaní budeme určovať alebo žrebovať troch, ktorí túto informáciu zdieľali. V prvom zdieľaní, teda facebookovom, tam bolo viac ako 900 ľudí, ktorých mená sme uložili tu na do tohto obalu, a z týchto ľudí v podstate ideme vyžrebovať prvých troch, ktorí dostanú ceny. Prvý dostane VIP vstupenku na Muzulmani Classic 3, druhý dostane tričko a tretí dostane shaker. Keby ten prvý záujemca, ktorý bude vyžrebovaný, tú vstupenku nechcel využiť, automaticky sa posunie druhému a tento istý spôsob by sa použil alebo teda aplikoval aj pri tom druhom. Keby nemal záujem, tak ju dostane tretí. A ak aj napriek tomu teda nikto by tie vstupenky nechcel využiť, tak sa dajú do ďalšieho hlasovania. Takže ja ešte ukážem facebookový vizuál, ktorý zdieľalo viac ako 900 ľudí. A mohli by sme teda prestúpiť k tomu žrebovaniu. Takže číslo 1, alebo prvá vyžrebovaná, ktorá získava vstupenku, VIP vstupenku v sektore teda pre tých VIP ľudí, je Aniko Gipesová. Teraz môžeme vyžrebovať ďalších dvoch. Takže na druhom mieste tričko získava Robert Hrico. A tretiu cenu shaker získava David Sapp. Týchto žrebovaní bude samozrejme viacero, alebo ešte budú sa niekoľkokrát opakovať. Preto odporúčam samozrejme sledovať fanpage eZlabu a taktiež fanpage na Facebooku Mozolani Trainings Fitness Club. Ďakujem, pekný večer. Dobrým. Kopček, dobrý večer, počujeme sa? Áno, Debešová, pri telefóne. No, písal som vám na Facebook kvôli tomu, že mám pre vás informáciu súvisiaciu z Mozolani Classic 3. V tom žrebovaní, ktoré sme avizovali u nás na Facebooku, na facebookovej stránke. No a Andrej mi povedal, že vy ste vyhrali tú VIP vstupenku. To vážne? Vážne. Takže vlastne vy máte VIP vstupenku od Andreja a od nás, od eZlabsu. Máte prísľub, že vám sprostredkujeme stretnutie, také nejaké osobné, s Phil Heathom. Takže ja vám volám nie kvôli tomu, aby ste mali radosť, samozrejme radosť máte, ale kvôli tomu, aby som sa vás opýtal, že či prídete na ten Mozolani Classic 3? Prídem, jasne, a ešte vlastne zvažujem, či súťažiť, alebo len tak ako pozrieť sa. Ale nepôjdete na súťaž ako kulturistka, pôjdete ako bikini fitnesska, alebo body fitnesska? Samozrejme, bikini. OK. Skúste nám ešte niečo povedať kvôli tomu, že ja tento rozhovor si nahrávam a dávame to na eZlabs Radio. Niečo o sebe, to znamená, predstavte sa tým návštevníkom, ktorí chodia k nám na eZlabs. Čo vy ste zač? Čo by som povedala o sebe? No. Tak čo by som povedala? Začneme tým, že koľko máte rokov a ako dlho sa venujete posilovaniu napríklad. Mám 20 rokov, venujem sa posilovaniu 3 roky a akorát momentálne sa pripravujem na prvú moju súťaž, čo bude mít 21. apríla. To sú majstrovstvá Slovenska, myslím, že organizuje ich Iveta Chrťanová, že? Áno, je to moja trenérka. Ale chceli by ste raz
reprezentovať Slovensko vonku niekde, že? Samozrejme, samozrejme. Tak nejaká kontrolná otázka. Kto je vašim vzorom v bikini fitness? Natália Melo, jednoznačne. A na Slovensku máte nejaký vzor? Na Slovensku Karin Mozgajová. Karin Mozgajová. A Nikola Vajterová. A viete, že my odchádzame Islab s tým aj súťažiaci, myslím, že v útorok, to znamená, že 26. februára na Arnold Classic do USA, do Kolumbusu. Kto zo Sloveniek tam bude súťažiť v kategórii bikini fitness? Ďalšia otázka. Janka Majerníková napríklad. No dobre, takže ja gratulujem ešte raz k zisku ceny. Poviem Andreju, že som sa s vami spojil. Informácie o tom, že ste víťazka, dáme k nám na facebookovú stránku, na fanpage. Dáme tam aj video zo žrebovania. A určite sa objavíte aj u nás na Islabse. Gratulujem, ďakujem pekne, že ste zdieľali túto informáciu. No a to je všetko. Ďakujem aj ja. Prajem príjemný večer. Aj vám, podobne. Dovidenia, do počutia. Do počutia.